Aj, nič to nerobí. Nič, nič. Четыре години. Что? Ideš tu pristáť? Nejdeš dole? Á, ne, dole si pristáť. Už keď idem. Myslel som, že dole pristáňam, ale vrajím, budem mať veľa šľapania a idem k tebe. Ja tiež sa mne chcelo. Mal som ešte na tú výšku, aby mi to tam nikto veríky. Hej. Ako aj mne sa to videlo, pekne, krása.